A nasleduje folklórny súbor Pucik z Brna, Česká republika. Huzd rá Pajtas, tak to je názov tanečného pásma z obce na Južnom Kemeri na Slovensku, kde predstaví tento súbor tradičné hudobno-tanečné zvyky z veselenia sa obyvateľov obce Silická Brezová, kedy sa gazdovia aj pastieri stretli po práci pri rôznych spoločenských príležitostiach, kde predvádzali palicové tance, pomalé aj rýchle čardáše a muži si rozkázali aj vaše Verbung. Choreografia Michal a Andrea Kupcovci, no a aranžma Robert Lakatoš.